Vďaka zemine za domom a hrubej vrstve zemine na dome vieme získať výnimočné vlastnosti. A to také, že v lete nepotrebujeme chladiť, ani jeden z domov zatiaľ nemá klimatizáciu, lebo nepotrebuje. A v zime nepotrebujeme toľko vykurovať. Vďaka tomu, keď povieme, že pasívny dom sa má vykurovaciu sezónu 150 dní, krtkodom má len 90 dní, pritom majú mať rovnakú energetickú triedu A0, plus vďaka tej akumulácii vydrží teplo v tom dome 2 až 3 mesiace. To znamená, že v zime sa vám nepodchladí pod 18 stupňov a vy len prikurujete z tých 18 na 21, 22, koľko je vám komfortné. Vďaka týmto vlastnostiam si môžeme dovoliť spraviť s fotovoltikou sebestačný dom. Všetky naše domy, ktoré sme postavili, by toto mohli dosiahnuť, pokiaľ majú piecku. Prečo tomu tak je? Keď sme testovali, koľko potrebujeme fotovoltiky, tak samozrejme máme 2,5 MWh spotrebu pri 4 ľuďoch v dome, tak sa inštaloval kW peak. Zistili sme, že nám to stačí na nejakých 80% energie počas roka. Keď sme chceli ísť do sebestačnosti, museli sme tie panely trochu rozšíriť a len tesne prekračujeme zákonom stanovený limit 10 kW peak. Konkrétne tu sme na 12,5 kW peak a už vieme vyrobiť dostatok energie aj v zime, napriek tomu, že sme rovno pod horami. Avšak túto energiu vyrobíme pre svietenie, varenie, počítače. Čo ale potrebujeme je doplniť to drevom. Zhruba 1 až 1,5 kubíka dreva za rok spotrebujeme na vykurovanie, na prikurovanie. Rádovo hovorím o 30 až 45 dňoch vykurovacej sezóny, kedy musím prikladať do toho krbu. To je veľmi príjemné, to je 1 až 1,5 mesiaca. Dá sa byť sebestačný. Tepelné čerpadlo, rekuperácia alebo aj taký solárny panel na ohrev teplej užitkovej vody sa stanú zbytočnými investíciami nenávratnými. Kto chce byť sebestačný, potrebuje v prvom rade tú akumuláciu zeme, nie len za domom, ale aj na streche, v riadnej vrstve a potrebuje fotovoltiku. Smelo do toho.